Ja naivka. Čakala som trochu privetivejšiu komunikáciu s neurologičkou, ku ktorej som bola pridelená. Celkom rýchlo som však zistila, čo sa deje. Vonku v čakárni som stretla pána na vozíku, pani s paličkou pri chôdzi a stresujúcu babu sediacu vedľa mňa, ktorá predpokladám čakala na takúto istú komunikáciu s neurologičkou. Bolo mi povedané, že o tejto diagnóze nič dobré čakať nemám. Pôjde to dolu vodou s každým pribúdajúcim rokom a to, ako to celé skončí, mi nikto povedať nevie. Odobrali mi krv, aby mi zistili prítomnosť D vitamínu a pani doktorka sa ma hneď spýtala, s akým typom liečby som ochotná začať. Či to budú lieky, injekcie alebo infúzie. Musím k tomuto dodať jednu maličkosť. Hneď ako sa ku mne dostala táto diagnóza, doma som mame povedala, že odmietam sa nadspávať akýmikoľvek liekmi a ja by som si chcela nájsť nejakú alternatívnu liečbu. Vyliečím sa. Znela som asi veľmi presvedčivo, pretože mama sa ešte spýtala neurologičky, či počula niekedy o liečbe makrobiotickou stravou a veľkou kopou rôznych vitamínov. Aha, tipni, aká bola odpoveď lekárky. Ak vy veríte takýmto hlúpostiam, nech sa páči, môžete začať.